3. februárový deň, pripravené sú aktuálne správy. Vitajte. V súvislosti s incidentom, ku ktorému došlo včera v Národnom zhromaždení Srbska v Belehrade, na zasadnutí venovanom téme priebehu procesu rozhovorov medzi Srbskom a Kosovom a Metohijou, dostala naša redakcia vyhlásenie obecného výboru Srbskej pokrokovej strany, ktoré v celosti uvádzame. Obecný výbor Srbskej pokrokovej strany obce Stará Pazova na čele s predsedom Đorđem Radinovičom ostro odsudzuje hanebné správanie opozičných poslancov na schôdzi parlamentu počas mimoriadneho zasadnutia zhromaždenia Srbska, počas toho, ako prezident Aleksandar Vučić predkladal správu o rokovaniach s Prištinou od 1. septembra do 15. januára. Teraz, keď je Srbsku najťažšie v kľúčových momentoch prežitia Srbov na Kosove a Metohii, opoziční poslanci namiesto toho, aby prekonali nenávisť a túžbu svojim obvyklým spôsobom získavať lacné politické body, zahanbujú náš parlament nevhodným chuligánskym správaním a fyzickým aj verbálnym násilím ničia demokraciu, čím ukazujú občanom svoju pravú tvár. Či sa s takým správaním a takým spôsobom má brániť Srbsko? Či sa takýmito útokmi v zhromaždení bráni Kosovo a Metohia? Konečne celý národ videl, koľko nedozretých politikov má naša krajina v historickom momente, keď Srbsko za svoje záujmy pred celým svetom bojuje vytrvalo, múdro a dôstojne. Prezident Vučić, Pazova je s vami. Uvádza sa vo vyhlásení obecného výboru SNS Stará Pazova. Výrobcovia mlieka zo Srbska dnes protestovali pred ministerstvom poľnohospodárstva v Belehrade a protest vznikol kvôli nízkej výkupnej cene mlieka. Mliekari na znak protestu vyliali dovezené zahraničné mlieko po ulici. Výrobcovia majú 6 požiadaviek a chcú, aby boli splnené hneď. Okrem iného chcú, aby prémia za mlieko bola 20 dinárov po litri, aby sa zahraničné mlieko prestalo dovážať a aby sa naše mlieko mohlo vyvážať. Ministerka poľnohospodárstva Jelena Tanaskovičová vyhlásila, že opatrenia na pomoc poľnohospodárom sú jednou z priorít ministerstva a že práve prebiehajú predbežné výpočty a v týchto dňoch ministerstvo vyjde na verejnosť s konkrétnymi návrhmi podpory. Minister hospodárstva Rade Basta sa dnes stretol so skupinou predstaviteľov maďarských spoločností, ktoré majú záujem investovať do srbskej ekonomiky prostredníctvom projektov spoločného záujmu, ktoré by vytvorili dodatočnú hodnotu pre srbskú a maďarskú stranu. Basta zdôraznil, že vzťahy s Maďarskom, ktoré je našim strategickým partnerom v ekonomickom zmysle, sú veľmi dobré a rozvinuté. Ďalej povedal, že Srbsko je dobrou voľbou pre budúce investície, pretože sme krajina charakterizovaná výnimočnou politickou a ekonomickou stabilitou v časoch globálnej krízy, čo z nás robí bezpečného a spoľahlivého partnera. Basta zdôraznil, že 58 podnikov, ktoré sú v privatizačnom portfóliu ministerstva hospodárstva, predstavuje dobrú príležitosť na investície. Ministerstvo vnútra zverejnilo dnes nové ceny paliva, ktoré v Srbsku budú platné na najbližších 7 dní. Dizel bude stáť o 3 dináre za liter menej, jeho aktuálna cena je 197 dinárov za liter. Benzín BMB 95 zlacnel o 2 dináre a jeho cena je teraz 168 dinárov za liter. Ceny platia do budúceho piatka 10. februára do 15. hodiny. Voľné miesto na zaparkovanie v Starej Pazove je najťažšie nájsť počas pracovných dní okolo poludnia. V centre Starej Pazovy momentálne existuje 606 parkovacích miest v platených zónach. Zaparkovanie sa tu platí počas pracovných dní od 7. do 15. hodiny a najjednoduchší spôsob, ako zaplatiť, je formou SMS-ky. Cena parkovacej karty patrí medzi najnižšie v tomto regióne. Hodina parkovania stojí 25 dinárov, respektíve 35 v závislosti od zóny a celodenná karta 100 dinárov. Ako pre RTV Stará Pazova povedal vedúci pracovnej jednotky parkovacieho servisu pri verejnokomunálnom podniku Čistoča Stará Pazova Dragan Kantar, plánuje sa zvýšiť počet parkovacích miest na celkových 730, čaká sa na lepšie počasie, aby sa mohol vymedziť priestor a aby sa osadili značky. Predplatená mesačná karta pre fyzické osoby stojí v centrálnej zóne 900 dinárov a je tu možnosť predplatiť si parkovanie na 3, 6, 9 alebo 12 mesiacov. Ako povedal Kantar, veľa šoférov dodržiava systém parkovania a platby, ale sú aj takí, ktorí parkujú mimo predpisov na nevhodných miestach.
Ak zaparkujete a do 15 minút opustíte parkovisko, služba nebude spoplatnená, lebo parkovací servis aj naďalej toleruje 15 minút prvého parkovania. Pri nezaplatení za parkovanie v zónovej časti dostane šofér pokutový lístok v hodnote 1000 dinárov, pričom 24 hodín od vydania tohto lístka môže auto stáť na rovnakom mieste. V decembri minulého roka parkovací servis Stará Pazova vydal 600 takýchto pokutových lístkov. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove objasnili 5 prípadov ťažkej krádeže a identifikovali dvojicu mužov vo veku 20 a 22 rokov, ktorí sú podozriví, že sa dopustili týchto krádeží. Sú podozriví, že v minulom období obchádzali kamióny a z ich rezervoárov ukradli spolu okolo 1000 litrov paliva diesel, ktorý ďalej predávali po 170 dinárov za liter. Polícia v ich domoch našla nárade, ktorým pravdepodobne kradli z rezervoárov palivo, a to hadice a 7 kanistrov s palivom. Na podozrivých bude podané trestné oznámenie na príslušný súd. Prvé slovenské predstavenie v Starej Pazove sa hralo práve 2. februára, teda na Hromnice v roku 1903. Slovenské divadlo VHV zo Starej Pazovy pri príležitosti 120 rokov pôsobenia včera večer premiérne uviedlo predstavenie Miloša Nikoliča Kováči v réžii Alexandra Baka. Kto je kto a aký život si každý mohol ukuť, to sú otázky, ktoré sa nastoľujú a na ktoré sa hľadajú odpovede v tomto predstavení. V 5-člennom súbore hrajú skúsení herci, ako sú Janko Šarkézy, Igor Piskla, Marína Baková, Zdenko Kožík a sám režisér, ktorý sa rozhodol pre malú scénu. Na premiére bol prítomný aj sám autor, ktorý hru napísal v roku 1991 a súboru včera zagratuloval. Kováči, to je komédia, ktorá hovorí o nezmysloch vojny a o najdôležitejších hodnotách človeka, ako sú láska a rodina, na ktorých najviac záleží aj hlavným postavám, trom Kováčom z Nemecka, Ruska a Srbska. S nimi sa však osud poriadne pohral a vyprepletal ich životy. V predstavení, ktoré sa hrá v slovenčine, počuť aj srbský, nemecký a ruský jazyk. Po predstavení sa v klube VHV konal program, v rámci ktorého o význame divadla a o jeho dejinách hovorili riaditeľ Strediska pre kultúru Vladimír Kerkes a významný umelec Miroslav Benka. Predsedníčka skúsu hrdinu Janka Čmelíka Libuška Lakatošová prejavila radosť z toho, že sa pokračuje v divadelnej tradícii, ktorú v dávnom roku 1903 práve na Hromnice začali kultúrni nadšenci s rodinou Hurbanovou. Reprízy pre verejnosť sú na programe v piatok 3. a v sobotu 4. februára o 20. hodine. Vstupné je 300 dinárov. Ešte jedno jubileum sa oslavuje v našom prostredí, 10 rokov od založenia umeleckého združenia Nová Pazova. Program pri tej príležitosti začne zajtra 4. februára v Novopazovskej galérii, kde sa otvorí výstava troch autorov, Gorana Arsenieviča a Borislava Protiča z Golubiniec a Milana Ďuriča z Vojky. Výstava s názvom Zima, zima, epa, štaje bude otvorená zajtra o 19. hodine. V 15. kole Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska líderky volejbalistky jednoty Stará Pazova zajtra budú hosťovať v Belehrade, kde si zahrajú s Červenou hviezdou. Zápas začína o 20. hodine. Volejbalistky Omladinca Nové Bánovce privítajú v nedeľu o 18. hodine v hale jednoty družstvo z UBU. Volejbalisti muži zo Starej Pazovy zajtra odohrajú zápas v Topole proti družstvu Karaďorde. Hra začína o 19. hodine. V sobotu oblačno, so slabším dažďom do obeda, teplomer bude ukazovať od minus 3 do 6 stupňov a silnejší vietor bude fúkať zo severu až severozápadu. V nedeľu polooblačno, vietor bude o niečo slabší a pocítime ho priamo zo severu. Teploty nízke od minus 6 po 1 stupeň. A na záver ešte zo pár aktuálnych mien. Vo Vojvodine dnes meniny oslavuje Blažej, zajtra Veronika, Veronka a v nedeľu Svetluša a Aľoša. To už bola bodka za piatkovými správami. Príjemný víkend prajeme.